Vážené dámy, vážení pánové, milí klienti. Jmenuji se Markéta Hovorková a jsem hlavní lékařkou v léčebných lázních Maďánské lázně společnosti Ensana. Cílem lázeňské léčby je obnova fyzických a duševních sil, navrácení zdraví a zrychlení regenerace. Proto je mi ctí, že vám dnes mohu představit naší nejnovější rehabilitační metodu Five Concepts. Je určena nejen pro pacienty s onemocněním pohybového aparátu, ale i pro klienty se sedavým zaměstnáním, s dlouhodobým stresem, s omezenou pohybovou aktivitou. Five Concepts je inovativní trénink, který léčí logiku bolesti pomocou speciálních zariadení, aby se predišlo možnému poškodení pohybového aparátu. Počas tréningu sa celé telo napína a kompenzuje svoje monotónne, nezdravé stereotypy a vedie k lepšej kvalite života. Aktivuje pohyby celého tela a docielí sa správne držanie tela, natiahnú sa svaly, zlepší sa dýchanie, zlepší sa krvný obeh a optimalizuje sa tok energie tela. Ischio slúži na aktívny tréning celého zadného svalového reťazca, vrátane svalov chodidiel. Kontrolujeme rovný chrbát a hlavu, ktorá je v predĺžení osy tela. Trigger Vant. Pod dohľadom a vedením fyzioterapeuta klienti selektívne riešia svoje svalové napätie a uvoľňujú spúšťové body pomocou dvoch aplikátorov. Glut. Dokáže uvoľniť napätie v celých sedacích svaloch a priaznivo ovplyvniť pohyblivosť bedrového a kolenného kĺbu. Dávame pozor na rovný chrbát a aktivitu stredu tela. Hip. Pozitívne ovplyvňuje svaly v oblasti bedrového kĺbu. Stabilizáciou polohy sa aktívne zapája hlboký stabilizačný systém. Chest. Pri tréningu kompenzujeme jednostranné zaťaženie našich kĺbov pri každodennej práci a sedavom spôsobe. Aktivujeme medzirebrové, hrudné a dýchacie svaly. Fascien stimulátor. Fasciálna hlboká stimulácia spôsobuje rýchlu, prenikajúcu relaxáciu rôznych fasciálnych štruktúr. Podľa potreby nastavíme nízku alebo vysokú intenzitu a všetky pozície môžeme držať staticky alebo dynamicky. Laterál. Aktívne trénujeme dĺžku svalov bočného reťazca so zameraním na oblasť trupu.